pekný deň vám želám. Som rád, že aj dnes ste si našli čas na magazín Reflex a ja verím, že vás našou ponukou nesklameme a dnes aj tak trochu poučíme. Vítajte. Českí vedci objavili hubu, ktorá môže zlikvidovať pleseň na tele. Ladislavovi údajne zachránila nohu pred amputáciou. Pán Ladislav pre prácu takmer prišiel o zdravie. Zanedbal trombózu na nohách, až sa mu na nich vytvorili hnisavé, plesnivé rany. Vyliečil si ich priam zázračne, paradoxne ďalšími, ale liečivými plesňami. Ladislav je za svoju prácu vďačný natoľko, že popri nej úplne zabudol na seba a svoje zdravie. Roky bojuje s trombózou nôh. Keď ju zanedbal, vytvorili sa mu na nohách otvorené rany plné hnisu a hrozila mu amputácia. Som si to vlastne zavinil ja tým nestaraním sa o seba kvôli práci, lebo mám prácu, proste upratujem a kvôli tomu, aby som o tú prácu nedošiel, tak som vlastne nechodil nikam, ani k lekárovi, ani som sa nestaral o to. To bolo úplne akože niečo hrozné. To bolo sadomaso úplne. Proste tam mám tie elastické obväzy, aby som mohol chodiť do roboty, tak si zoberte, že tú nohu som mal proste napuchnutú, neohybnú v klbe, proste, že hrozné. Tak to bolo napuchnuté. Aby som mohol ísť do práce, tak som s tými elastickými obväzmi som si to z takéhoto niečoho stiahol aby som sa zmestil do topánky a tak. A vlastne s tým som chodil. Jeho stav sa natoľko zhoršoval, že s otvorenými ranami nemohol takmer chodiť a lekári Ladislavovi hrozili amputáciou. Taký pocit bezmocnosti, že ste odkázaní tým pádom, že nemôžem ísť niekam, alebo si nakúpiť, alebo proste niečo hrozné. Ten lekár mi na pohotovosti hovoril, že naozaj v takom stave to je, tak napuchnuté a tak červené, že vyslovene som mohol dostať otravu krvi a odrezať mi nohu. A tým pádom by som ne na chvíľku došiel o prácu, ale navždy. Kamarát mu poradil, aby vyskúšal tzv. Múdru hubu. Ide o jedinečný druh plesne, ktorý údajne dokáže zabiť zlé plesne a liečiť. Enzymy, které vytváří Pythium oligandrum, tak pracuje i na bakterie, které jsou například u bercových vředů. Takže se, nebo nehojících se rán, což jsou i proleženiny, dekubity. Pythium oligandrum tak je vlastně mykoparazit, který likviduje jiné plísně přímým parazitismem, ale k tomu tak ještě vytváří enzymy, které dokáží rozkládat vlastně buněční stěny těch plísní, těch patogenů a spotřebovává je pro svoji výživu. Jestliže už pak nemá žádný živiny, z plísní sám hyne. Aplikácia múdrej huby je jednoduchá a doteraz vraj neboli zistené žiadne nežiaduce účinky. Ide o čisto prírodnú metódu liečby. Jedna kolegyně při výrobě taky upadlo kousek pythia na nohy do holinky a zjistila, že jí přestali lidově řečeno zapáchat nohy. Tím pádem jsme začali zkoumat vlastně to pythium i pro to lidské využití. Zjistili jsme ku podivu, že jsme schopni zachránit i několika lidem nohu. Je to v podstatě houba upír, která se specializuje vysloveně a čistě jenom na své příbuzenstvo. Dá sa použiť na liečbu mykózy nôh, otvorené rany a psoriázu. Niektoré jej druhy sa využívajú aj pri plesniach na stenách a zvieratách. Výsledky závisia od veľkosti postihnutia. Z tejto huby vlastne sa mi urobila taká, akože už taká pevnejšia chrasta a to hnisavé, čo tam bolo, proste sa, ako keby, nehovorím, že hneď, že z niečoho 5 cm sa to zmenšilo na centimetrové, ale podstatne viditeľné to bolo. Máme ve svých archívech pacienty, kterým bylo 6 měsíců a i přes 80 let. Svoje trápenie s nohou si Ladislav mapoval fotografiami. Tvrdí, že tieto by mali byť poučením pre všetkých. Proste, že aby som už nikdy, možno si niekedy pozriem tie fotky. A to bude pre mňa také memento, že už nikdy v živote, aby som sa nedostal do takéhoto stavu.